Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva ťa, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom: Počuli ste, že bolo povedané, milovať budeš svojho blížneho a nenávidieť svojho nepriateľa. Ale ja vám hovorím, milujte svojich nepriateľov a modlite sa za tých, čo vás prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je na nebesiach. Veď On dáva slnku vychádzať nad zlých i dobrých a posiela dáž na spravodlivých i nespravodlivých. Lebo ak milujete tých, ktorí vás milujú, akú odmenu môžete čakať? A vari to nerobia aj mýtnici. A ak pozdravujete iba svojich bratov, čo zvláštne robíte, nerobia to aj pohania? Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Vy teda buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. Blažený, kto kráča podľa zákona Pánovho. Tak celé naše konanie sa odvíja od našej identity. A všimnite si, Pán Ježiš práve na to nadväzuje a hovorí, že hovorí o našom Otcovi, ako aj o našom Otcovi, jeho Otcovi, ako o našom Otcovi. Hovorí, aby ste boli synmi svojho Otca alebo dcérami svojho Otca. Hovorí o tom, že aj v tom prvom čítaní, ktoré sme počuli, že teba si Pán vyvolil, že budeš jeho osobitným ľudom, aby si bol na jeho chválu, česť a slávu, aby si bol svätým ľudom Pána svojho Boha, ako povedal. Čiže naozaj od toho, akým spôsobom my sami si uvedomujeme túto našu prináležnosť, že prináležíme Pánovi, že On si nás vybral, že sme Jeho, tak od toho sa odvíja potom všetko konanie. Keď som vám spomínal, keď sa raz modlili za mňa a keď som sa pýtal, Bože, čo mám robiť, a som, teda Pán mi nič nevravel. A potom, keď mi dal zažiť to, že ma prijíma totálne a že sa so mňa teší, aj vtedy, keď ja sa neteším zo seba, zo svojho konania, a mi ukázal, že má stále radosť, že to bolo totálne prijatie, hlboké prijatie, vnútorné prijatie. A potom, keď som sa pýtal, teda čo mám robiť, a povedal mi, buď len môjim synom a budeš vedieť presne, čo máš robiť. A práve o to sa jedná. Čiže čím lepšie vstupujeme do tej identity Božích milovaných detí, tak tým pádom sa bude meniť aj tvoje konanie. Nebudeš konať ako sirota. V porovnávaní sa s inými nepôjdeš na výkon, ale pôjdeš na vzťahy. A jednoducho všetko bude vychádzať práve z toho tvojho spojenia s Otcom, nebeským Otcom. Ako Ježiša vlastne všetko jeho konanie vychádzalo z toho, jeho spojenia s Otcom. Čiže tam je ten, ako sme povedali, to tajomstvo veľkosti života, veľkého konania, veľkých skutkov, skutkov lásky. Vezmite, blažení tí, čo kráčajú podľa zákona Pánovho, ten jeden jediný zákon je vlastne ten podstatný, ktorý, na ktorom Bohu záleží a podľa ktorého nás bude na konci života akoby tak súdiť. A to je zákon lásky. Čiže jedná sa o konanie dobra. No a to konanie dobra musí vychádzať práve z toho, že ja sám som presvedčený o tom, že som milovaný, že som vytúžený, že som vytúžené dieťa, ale Bohom vytúžené dieťa. A keď sa k tomuto vraciaš, tak aj tvoje konanie bude inakšie. Nebudeš konať len preto, aby si niečo potom naspäť dostal, aby ti boli vďační ľudia. Budeš konať preto samotné dobro toho konania. Lebo to bude vychádzať práve z tej plnosti tvojho srdca. Z plnosti srdca potom budú hovoriť aj tvoje slova, aj skutky, aj všetko za teba. A toto je to, čo Ježiš nám chce dať. Čomu nás pozýva neustále. Preto to prirovnáva potom mýtnikom, pohanom, ktorí vlastne zišne konajú vždy, že akým spôsobom majú oni z toho nejaký prospech.
Ale u nás to má vychádzať práve z toho spojenia s Otcom. On je našou odmenou, on je našou radosťou. On chce byť naozaj tým, ktorý nás naozaj požehnáva, požehnáva ako prvý, aby sme aj my požehnávali druhých. Takže keď máš problém, ako konať takéto skutky a milovať aj tých, čo sú nesympatickí a nepríjemní a svojim konaním sa ti dvíha žalúdok a možno otvárajú všetky nožiky vo vrecku, tak je to dôležité ísť naspäť k tomuto prameňu. Ísť k Otcovi, uvedomiť si, Oče, Ty mňa miluješ a prijímaš. Ty si ma vybral, aby som ja zjavoval Tvoju dobrotu, Tvoju lásku ľuďom. Aj tým, ktorí to možno teraz ešte nie sú na to pripravení, ktorí ešte zatiaľ sú možno uzavretí, ktorí potrebujú najprv ešte roztopiť srdce. A že ich jednoducho tiež prijímaš už teraz, nie potom, až keď sa premenia. Amen.